Dobrý deň, pán Čierny dravec. Dobrý deň, prajem všetkým fanúšikom, všetkým hejterom, všetkým breakerom a skaterom. Mohli by ste nám oznámiť nejakú novú spoluprácu s nejakým novým menom? No viete čo, akože neviem, či by som to mohol povedať, ale tak poviem, no takže chystal som album, ale nejak sa to proste dojebalo, takže proste mám na feate Retosa, jedného Amíka a teraz proste stopnem ten album, pretože nie sú financie a aj štúdio je troška také, že buzzy, you know, a je to tak proste, no. Čo hovoríte na Dejanoviča? Kto to je? Pán, čo sedí po mojej ľavici. No takže na Dejanoviča neviem, čo mám povedať, pretože je moc suchý a ja sa so suchým moc nebavím, takže preskočte na ďalšiu otázku. Starý buzerán, alkoholický more, sománsky buzerán. Horšie zarastane starý chlap more. No, takže preskočte na ďalšiu otázku. Ako ste narážali tým disom na Ales? No takže narážal som na jej vyprodukovanú tvorbu proste. Podľa mňa, keď som bol menší, keď som mal asi tak, neviem, 9-10 rokov, tak proste bola taká pop queen, že Avril Lavigne, a to je ona, Ales. Chápeš, lebo ona proste, ty kokot, ona nerobí rap, ona robí pičoviny, robí diskošity, to lietam, to je pičovina totálna, vieš, do piče. A neviem proste, ja som sa tým disom vyjadril, je to už pre mňa mŕtvá vec a ešte to by som chcel akože povedať, že dobre ona kalkulovala, pretože vedela, že dobre, zavolám si sem Separa DMS a on zatvorí hubu. Čo som mal robiť? Mal som zdicovať DMS, však by ma, pochovali by ma zaživa fanúšikovia, ich, kokot. Takže tak ti poviem, že oni majú zlatú platňu, či Keru Mariu, akože v pohodičke, Separ bol v pohodičke. Teraz si už moc jeho veci nejdem, pretože si to nejdem. Bulldozer bola jedna vec a na Separa mám ešte taký názor, že je to neviem, človeka neviem posúdiť, ale akože hudbou ten Bulldozer bol super. A keď tuto na Slovensku už boli také trendy, že haha crew a tak, ale malo to viacej lajkov, či dislajkov, jak lajkov. A bolo to proste tak, že podľa mňa Separ dostal od niekoho ponuku, že dobre, priniesme na Slovensko ten trap, čo je v Amerike. A teraz, odkedy Separ dal ten album Pirát, tak proste tam sa to začalo, tá trapová vlna tuto na Slovensku a ja som s tým není stotožnený, ale tak 100 ľudí, 100 chutí, 100 ľudí, 100 názorov a názor je jak rytný otvor, každý ho má a svoj, takže koniec. A ešte tu taká jedna vec, že veľa ľudí hovorí, že ste sa len chceli zviesť na slave Ales, pán Hajdu. No, takže k tomu sa vyjadrím tak, že ja som nahral tú vec, išli sme hneď spraviť aj na to nejaký ten one take video. No a to video bolo tiež dosť kriticky ohodnotené. No, bolo to kriticky ohodnotené. Kto hral v tom videu? Nie, počkaj, držte piču, pretože ja som volal chlapcov a oni sa na to vyjebali. Tak čo, narýchlo som zavolal nejakých týpkov. Môžete povedať mená, koho ste volali? No, nebudem tu nikoho menovať. Vráťme sa k otázke, dobre, že prečo som spravil ten diss a že som sa chcel zviditeľniť. Nebolo to tým, že som sa chcel zviditeľniť. Chcel som sa proste vyjadriť na tú tvorbu a je mi úplne jedno, či je to žena, ty kokot muž, alebo je obojpohlavný. Proste som to tak chcel dať, aj som to tak dal. Ja keď som mal pocity, to som napísal a potom som to dal. OK. Dobre, takže ešte poviem k tomu to, že ja som sa nechcel zviditeľniť, ty kokot, ja som to dal na internet. Bol som vtedy s ex-priateľkou u mňa a potom sme došli proste do jedného klubu a tam pozerám, ty kokot, že čo ti jebe, to jak rýchlo stúpa hore. Ja som proste nečakal tieto ohlasy a nečakal som ani to, že ľudia prídu proste do môjho fanklubu a je to tak proste, no. No a Sava Zlacko. No. Čo by ste nám ešte povedali o Aurelovi Rožkovi? No, takže o Aurelovi Rožkovi sa nebudem vyjadrovať, pretože sa nechcem vyjadrovať, nechcem niekoho raniť, nechcem raniť jeho osobu, nechcem nikoho raniť, takže tak. Preskočte na ďalšiu otázku, poprosím. Vyjadrite sa o tom rapovom freestyle, kde ste sa umiestnili na peknom druhom mieste. No, takže freestyle bol taký, že malo to začať 22:00, začalo to asi o 11:30 alebo o 12:00. Išiel som ako druhý alebo tretí, to piču si to nepamätám, došiel som tam, zajebal som freestyle
Môj freestyle vyvolal v ľudí agresiu, takže sa vystriekal kasér do klubu, museli sme výjsť von asi na takú pol hodinu, potom sme pokračovali, typkov som zbetlil, prebetlil som sa až do finále, proti mne tam bol Azurit, ktorého teraz zdravím, svoj bratranec a proste bolo to tak, že sme repovali, myslím, že som mal navrch, keď išiel beat, ale v akapele ma Azurit totálne pojebal a proste o po štvrtej repovať, keď si nebol ani pripitý a tak, a keď si proste pil celý deň sódu, tak to bola totálna pičovina. A tak som rád, že na druhom mieste som skončil. Kde sa teraz nachádzate momentálne? No nachádzam sa v Šali, v Šerpatike, v mojom meste a je to pohodičke. No a mohol by som na záver poprosiť nejaký freestyle. Freestyle, OK kámo, takže freestyle, teraz pristal. Mám to v piči, lebo nie som žiadna blizna, ja som vyjebaný prízrak a tvoj zlý zrak. Nevidí mi do očí, je tu Ďuro Jakub, ale mám to v piči, lebo teraz dávam maku a dávam mash up, vyjebaný varma. Ja som není ako pilsi, tá skurvená karma, takže teraz nedám ti zdarma moje repy. Mám to v piči, lebo v tomto svete nesom slepý, sú tu pár pohárov, je tu pár pohárov, ale kámo, v kapse mám pár dolárov. Čo ti jebe, sú tu zahasené cigy, asi 300 miliónov. Mám to v piči, lebo teraz Hajdovský dáva prísny flow a Disney prísny, lebo ty vychádza z tvojej detskej izby, odhodím ťa do piče jak frisbee, tak zmizni, lebo Hajdovský do piče spaliva ja blizný, čo ti jebe kámo, tu sú nejaké okuliare, moje okuliare, tvoja mama šlape za doláre, ak to podal Rytmus, vypijem to ako vodku Fernet Citrus, ale ty si iba kokot more, takže pitch move, yeah. Dobre, ďakujem za rozhovor, uvidíte sa na YouTube, pán Hajdovský. Yeah.